Skupina Maduara Hostia sa nachádzame kde, prosím pekne? V rádiu Prešov. Mladý pán, predstavte sa. Zdraví nás Valenčín Peter z Prešova, rádia Prešov. Za chvíľočku si tu dáme úžasný koncert, naživo sa bude spievať, samozrejme to bude dať čo pecka, lebo legenda prišla aj tu na východ, takže tešíme sa veľmi. Tak aj my sa tešíme, za chvíľočku to pôjde, idem pozrieť zatiaľ hostí. Koho, že tu máme? Aha, dáma, a teda dámy, dámy a pán. Takže Anička, Ivanka, a takisto Erik, Juraj, išiel pre CDčko a Katka išla do obchodíku a o malú chvíľu v rádiu Prešov, Maduar a hostia.